34 rokov od dnešnej revolúcie, ktorej som sa aktívne zúčastnil, som sa nedožil štátu, na ktorý by som bol hrdý. Terajší politici, a to tak opoziční ako aj koaliční, vám sľubujú svetlé zajtrajšky. Sľubujú, ako vám chcú slúžiť, a keď sú pri moci, tak porušujú vaše ústavné práva, zvyšujú vám dane, zadlžujú štát geometrickým radom, rozkradajú a rozhadzujú verejné financie, ktoré sú mimochodom vaše. Len za roky 2017 až 2021 vytvorili štátny dlh takmer 17,3 miliardy eur. Za tieto peniaze mohli napríklad postaviť novú jadrovú elektráreň, postaviť 8 nových krajských nemocníc a zrekonštruovať všetky vysokoškolské internáty na Slovensku. Nestalo sa tak. Pre vás ako občanov Slovenska nespravili takmer nič. Je najvyšší čas poslať týchto politikov do zabudnutia. Ukázali, že ste im ukradnutí, vždy im išlo len a len o ich záujmy a záujmy ich mecenášov. Títo politici nemajú patent na rozum, jediným výbavu, čo majú, geneticky zakódovanú, je konať vo svoj prospech. Áno, sme kritickí a musíme byť kritickí. Takto to ďalej s riadením štátu nejde. Slovensko a jeho občania sú v nezáujme politikov. Jednoznačne musí platiť, že Slovensko a jeho občania sú na prvom mieste. Štát sa má starať o ľudí a nie o oligarchov, mafiánov a rôzne záujmové skupiny. V dnešnej dobe voliť oligarchistické strany, ktoré sú oblepené billboardami po celom Slovensku, je vlastne voľba oligarchie a nie občana a jeho práv. Voliť treba nové strany, nové tváre. Nové strany a nové tváre patria do politiky.